Cieľom nášho projektu je v podstate otestovať určitý konkrétny agrolesnický model s regeneratívnym prístupom v podmienkach južného Slovenska, povedzme, tak veľmi jednoducho. Aktivity sa budú vzťahovať na tento Living Lab. V podstate sa bude jednať o management celého porastu a merania, ktoré budú súvisieť potom už s konkrétnymi plodinami na tejto ploche. Kostrovú drevinu tvorí agát biely. Medzi stromami sa vysadila levandula lekárska. Je to nie samoučelné. Agát biely nám sprostredkuje teda dusikaté hnojenie a levandula zabezpečí, dúfajme, že zabezpečí ochranu proti chorobám a škodcom. No a medzi radiach sa budú pestovať poľnohospodárske plodiny podľa klasického osevného postupu. Začíname pšenicou ozimnou, ktorá bola práve dnes vysadená slávnostne novou sejačkou. V prvom rade, čo sa týka inovácií, by bolo dobré sa venovať takým nástrojom, ako sú a podporovať živé laboratória, demonstračné farmy, ktoré pomôžu farmárom vidieť na druhom poli, ako to funguje, ale môže to pomôcť aj výskumníkom a takisto aj tým tvorcom politík, ktorí by mohli povedať demonstračným farmám, skúste otestovať tieto opatrenia a my za pár rokov zistíme, či sú pre Slovensko vhodné, nie a potom ich môžeme implementovať. Najväčší prínos projektu vidím v potenciáli pre bežného pestovateľa alebo pre farmára väčšieho či menšieho, a to v takom zmysle, že ak sa to celé podarí, poľnohospodárska produkcia by sa dala realizovať s oveľa menšími vstupmi, čo sa týka teda energií, financií, menšími vstupmi chemikálií, či už vo forme teda minerálnych hnojív alebo pesticídov. Samozrejme, na druhej strane je teda určitý výstup v podobe nejakého produktu. Uvidíme, v akej bilancii bude na vážkach jedno a druhé.